Tento autotest 100% elektrického auta Renault Zoe ti prináša Autolamač. Ahojte milí automobiloví priatelia, sme tu tentokrát opäť s truhlíkom s ďalším zaujímavým autom. Tentokrát pôjde naozaj o niečo veľmi, veľmi špeci, pretože toto, čo je za nami, je líder v elektrických autách v Európe vôbec. Predstavujeme Renault Zoe. Naozaj, nie je to ani benzínové auto, nie je to naftové auto, je to čistá elektrika. Tak sa na to poďme pozrieť bližšie. Našou družkou na aktuálne jazdenie je plne elektrická Zoe, celým menom Renault Zoe R90 z E40. Zoe ako koncept v roku 2009 bola originálne navrhnutá ako elektrický päťdverový hatchback. Dizajnovo sa netvári ako auto z budúcnosti, ale mierí na praktické zmýšľanie a to, čo je naozaj dôležité, sa skrýva v útrobách. V októbri 2016 Renault predstavil novú litium-ionovú batériu s kapacitou 41 kWh, nazvanou ZE40, vďaka ktorej má aktuálna verzia dojazd reálnych 300 km. Ak si myslíte, že vám batériu nejak predsa len ukážeme, tak sa mýlite. Bez rozrezania ostane schovaná na podvozku a pod zadnými sedadlami. Konektor Menekes na nabíjanie nájdete za znakom Renault na predku Zoe a na nabitie s takmer vybitými akumulátormi si na nabíjacej stanici rezervujte približne 2 a 3/4 hodiny. To, čo vám čiastočne môžeme ukázať, je 68 kW motor, ktorý Zoe na križovatke zrýchli na povolených mestských 50 za 4 a niečo sekundy. Od vstupu na trh sa Zoe stáva niekoľkokrát najpredávanejším elektrickým autom v Európe. V Británii v roku 2018 získava aj titul najlepší malý firemný automobil a v domácom Francúzsku ho naozaj stretnete dosť často. Celkový vzhľad a veľkosť kufra 338 litrov ho predurčuje do kategórie praktických aut na mestskú premávku a na medzimestské dochádzanie do práce, ale dá sa s nimi ísť aj po diaľnici s maximálkou 135 km za hodinu. Takže už čo to vieme o tomto aute a čo sa robí s autom bežne? No auto treba nejakým spôsobom zajazdiť, nie? No ale ja by som to zajazdil s niekým, kto je trošku na vyššej úrovni ako my. OK, ideme na STUčku, ideme vyzdvihnúť Janku, ktorá tam funguje ako vedkyňa a naozaj s elektrikou, motormi a s takýmito záležitosťami tak trošku robí. Ona nám ho trošku zajazdí. Sú elektrické auta budúcnosť, že vieš to už povedať jednoznačne, že áno, toto je the future? Nie. Nie je to také jednoznačné? Nedá sa to jednoznačne povedať. Uh-huh. A zase tiež nie je elektrické auto ako elektrické auto. Napríklad môj kolega Štefan tak veľmi sníva o tom, že bude sa používať elektrina, ale skoro si predstavuje ten zdroj elektriny nie z batérií, ale z vodíka. Aha, že bude vodíkové auto. Okay. Vodíkové, ale bude jazdiť vlastne na elektrinu. Okay. Napríklad ten pohon, ten je dosť taký, ako je taký do budúcna. Ale súhlasíš s tým, že pohon kolies na elektrinu, to asi bude to správne riešenie. To znamená, že ešte ten zdroj samotný bude riešený nejakým, možno aj iným spôsobom, ale elektrina, ktorá poháňa kolesa, je asi fajn. Zatiaľ to vyzerá, že nie je vyriešená v súčasnosti, ale do budúcna má veľmi dobré vyhliadky. Toto je celkom jednoznačne auto, ktoré je určené do mesta. Sedíš v ňom teraz asi 7 minút. Tvoj taký akože pocit, predstav si, že po meste, hej, jazdíš. Áno. Môže byť? Úplná pohoda, hej. Zatiaľ som nemala s ničím žiadnu komplikáciu. Je to dobre v podstate auto, že netreba na ňom ani asi veľa študovať, že prídeš sa hneď. Netreba nič rozmýšľať, študovať. Slačíš gombík a ideš. Ideme aj tu hore niekde? Poď hore, veď aspoň Kamzik ukážeme. To je vlastne najväčšia trafostanica na Slovensku. Kľudne si. Dobre, si teraz si tomu udrela trošku. Aj, toto je Janka Gekon, pretekárka. Si pána. Keď sa začnete bať, tak povedzte. Ja sa bojím. A ja sa bojím. Dobre, že si povedal. Môže sa stať, že elektrické auto ťa môže kopnúť? Je bezpečné teda počas búrky? Ťažká otázka. Ja som není až tak elektrotechnik. A sme odizolovaní, akože je to tu veľa aj gumy, aj plastu, takže sme OK.
vlastne poď, s tým ísť. Všetkým, čo sa nachádza v tom vozidle, že by to mohlo byť ešte problém. Aha, ale... okay. Je to ťažké zostrojiť? Je to ťažké. Je to ťažké, hej? Ja mám veľký rešpekt, lebo ja som mechanik, ja som na také tie veci, čo sa skôr hýbu, čo sa dajú chytiť. Aha. Vyrábam väčšinou komponenty, prototypy, ale... A tu vlastne ten prúd, akože ti ženie tie kolesa. Ja neviem, prečo si myslíte, že je to ťažké, lebo ja keď som mal akože v dávnych dobách mojich, keď som mal 10 rokov som mal také ruské elektrické autičko na diaľkové ovládanie a funguje to v podstate takisto. Čo no, je na tom zložité? Sme to zväčšili, hej. Dobre. V inej mierke. Plus teda potrebujeme odviesť nejaký náklad, hej. Mm-hmm, takže ho zaťažíme. A čo je úplne, že si myslím, to je legislatíva. Čiže tá nás vtedy na začiatku dosť aj okresávala. Veľa firiem napríklad si nemohlo dovoliť vyvíjať to auto od nuly. Takže sú vyvíjane takým spôsobom, že zoberú napríklad Golf, zoberú, hej, a oni vlastne vyberú všetky čreva von a dajú tam, napchajú tam nové čreva. To není dobré. Vlastne ten vývoj toho elektromobilu, a to vlastne tuším spravil aj Renault tuna, že išli od nuly tým spôsobom, že vedeli, že to bude elektromobil, tam treba využiť to, že baterky sú v podlahe, bum, urobíme také a také sedenie. Aha. Hej. Ja mám ináč rád elektrické auto v tom, že dá sa v ňom rozprávať. Ja, je to jedno z malých aut, kde môžeš. Čože? Pokiaľ nie si nahlochlý, naozaj, áno, tak sa môžeš rozprávať. No ale ja teraz neviem, či je naštartované. No, vieš? No, vypneš na klímu. Prosím vás, máme naštartované? Asi, hej. Ja počujem ruchy mesta, nepočujem naše auto vôbec. Nie, čo to je naštartované? Čo to je naštartované inak? Toto auto, nie. Presne, to nie je, že štartovať. Tak notebook, keď zapíš. Áno, to otvoríš notebook, hej. Janka nám o tom aute povedala veľa múdrosti, my sme sa s Truhlíkom podľa mňa aj celkom dobre pýtali. Ja som v tom aute ešte nesedel a ešte som ho nekormidloval. Ja by som to povedal takto. Predtým sme boli na takto vysokej úrovni s jazdcom a teraz musíme klesnúť niekde úplne na zem, čiže niekde medzi klasickú bedač, ktorou môže byť tento jazdec, pán Sajfa. Idem na to, prvýkrát v elektrike. Ja ti nemusím nič k tomu hovoriť, ty to intuitívne podľa mňa budeš šoferovať. Tak asi áno, tak je to automat, to znamená radím spiatočku a som v po... Cúvacia kamera ma teraz spasila. Spasila, hej. Ale a ručná brzda nič? Kámo? Sorry, ja na ručné robím len točaky na podprístavným mostom. Ináč teraz je to test obyčajným človekom. To som ja? Si človek milión. Áno, ja veľmi rád. To znamená, že šoferujem aj ako človek milión? Ježiš, nie, lebo to by som musel si dať druhý pás. Ajajaj, ideme do prudkého kopca. Ty kokos, toto ťahá normálne. Prosím vás, sem dole sa môžu ísť len čisto elektrické auta? Môžu ísť aj normálne, ale tam pod tými bufetmi musíte OK, ale keď mám čisto elektrinu, nemám žiadne emisie. Takže je to v pohode. Ešte lepšie. To je ešte lepšie, super. Ďakujeme, majte sa pekný deň. Dobre, prvé dojmy, veľmi fluidné šoferovanie. Ja musím poznamenať, že je to tvoje prvé čisto elektrické, v podstate like a virgin, uh-huh. Si práve teraz sme ťa urobili prvým elektrickým autom. Like a virgin. Všimáš, ako tie srnky sa pozerajú na nás, že jej konečne sem prišiel niekto bez výfuku? Úplný zen. To je podľa mňa kozmická loď. Nechýba ti zvuk motora? Nie, nie, nie. To je podľa mňa to je taká vec, že to keď niekto použije ako argument, že v elektrickom aute ti chýba zvuk motora, to je ako keď si ľudia z koňa presadli, vieš, do auta. Áno, áno, áno. Chýbalo by ti čo, erdžanie koňa? Áno, presne. No nebude ti to chýbať, lebo proste je to iné. Je ďalšia skvelá myšlienka. Aj sťahovanie okien vybíja baterku. Bol vieš, že koľkokrát by sme to museli spraviť, aby sme úplne vybili auto. Dobre, zatiaľ stále dojazd 150, v pohode sme. Hovoril si niečo, lebo nepočujem kvôli zvuku motora. Je, tento for no, neomrzí tu. Vždy ma to zábavne. Že neviem, čo som, počkaj, vypnem motor. Druhé dojmy, veľmi svieže, také svížne, také akože do mesta veľmi, veľmi fajn. Vidíš teda svoju budúcnosť v niečom takomto? Jednoznačne vidím budúcnosť v elektrike, pokiaľ bude čistá a ekologická, presne tak ako moje ruce. No, máme odjazdené, ale ja musím poznamenať jednu vec. Takýmto autom si môžeš zmeniť životný štýl na zdravší životný štýl. Vieš prečo? Nie. Toto auto treba niekde nabíjať, pravidelne,
A podľa mňa najlepšie niekde v blízkosti buď fit centra, alebo obchodného centra a tam ísť relaxovať a športovať. Keď sa pozrite, môže to vyzerať aj takto. Všetko funguje, čiže ja môžem ísť kľudne cvičiť. Zatiaľ, čo som poctivo si odmakal svoje kilometre v posilovni, autíčko sa nabíja. Pozrieme sa, ako sme na tom. Čiže ja si na svojej apke stlačím ukončiť nabíjanie. Tak. Nabíjanie ukončené. Hodinu 38. Minul som 3,48 € a auto mám nabité na 95%. Super! Myslím si, že športovať s Renault Zoe sa oplatí. Tak čo, ako som sa vám páčil ako vyrábač elektriny? Mne si sa veľmi páčil. Ty, jaslovské bohunice, ste si veľmi podobní. Keby som tam mal dynamo pripojený na ten môj spinner, tak som vyrobil práve elektrinu na 5 km jazdy 60 km rýchlosťou týmto elektrickým autom. Jasné. My sme si s Truhlíkom zostavili takú excelovskú tabuľku a zistili sme, že Renault Zoe vás v podstate kilometrážne vyjde 2 eurá na 100 km. Takže toto najobľúbenejšie elektrické auto vo Francúzsku a jedno z najpredávanejších v Európe si berieme so sebou a ideme preč. A samozrejme podotýkam, že celý tento záver je pri naštartovanom aute. To znamená, že žiaden motorický ruch. A čekuj ten odpich na záver. Čaute. Pripútaný si? No. Uuuu!